rovnaké problémy, ako ty máme všetci, Miky. Nedá sa veriť ani najbližším. Dokedy ťa to bude baviť? Kým sa niekomu nezadarí a nedá ťa dole? Treba sa začať obzerať po niečom inom. Sledujem vás dlho, Mikuláš. Ale nejako veľa ľudí vo vašom okolí našlo zaľúbenie v takomto dramatickom umieraní. Boli by sme radi, keby ste im dohovorili. Jak nech neumierajú? Nech umierajú potichšie. Mal si ukludniť Černáka, skáče ti po hlave. Sprav s ním poriadok. Premiér to už odsúhlasil. Už je to v procese. Našili to na mňa. Nikoho z minulej vlády nevedeli dostať. Tak idú po mne. Na Vianoci som doma. Nič na mne nemajú. Tvoji kamaráti začali proti tebe svedčiť. Všetci. Žiadni mafiáni u nás nebudú tolerovaní. Slovensko je suverénna, bezpečná krajina a situáciu máme plne pod kontrolou. To vás môžem uistiť. Koľko? Čistá stavba 30 miliónov. Tak zistí, koľko chce z toho minister. Ty chceš podplácať ministra vnútra? Ale čo si? Chce ma dať dole. Holub má len reči. Podľa mňa by si sám nič nedovolil. Kto ide po tebe, ide aj po mne. Dostaneme ho spoločne.